Kontaktné administratívne miesto občana fungovalo na okresnom úrade v Novom Meste nad Váhom od 2. januára v testovacom režime. Slávnostného otvorenia sa dočkalo o pár dní neskôr. Klientské centrum sa v našom meste slávnostne otvorilo 23. januára ako 21. v poradí na Slovensku a 3. v Trenčianskom kraji, a to za prítomnosti ministra vnútra Roberta Kaliňáka, predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Dušana Bublavého, primátora Nového Mesta nad Váhom Jozefa Trstenského a mnohých ďalších, ktorí sú neoddeliteľnou súčasťou nášho mesta. Obyvatelia v každom okrese bez ohľadu na to, či je malý alebo veľký, platia rovnaké dane. A preto nie je dôvod, aby novomešťania pre akékoľvek veci chodili do Trenčína. Každý okres má mať svoj priestor na to, aby bola ponúknutá adekvátna a kvalitná služba občanom. Klientské centrum má priblížiť tú štátnu správu a zjednodušiť prístup obyvateľov a občanov Slovenskej republiky k službám miestnej štátnej správy. Myslím si, že je to veľmi dobrý pozitívny krok. Zabezpečuje to samozrejme vyvolávací systém, je to komfort určitý pre toho občana a okrem vyvolávacieho systému supervízor, ktorý podáva informácie, žiadosti a tak ďalej. Kontaktné administratívne miesto občana sa v Novom Meste nad Váhom nachádza na 5. poschodí okresného úradu. Všetky odbory sa tak ponovom sústreďujú na tomto jednom mieste. Klientské centrum celkovo v Novom Meste nad Váhom má 15 pracovísk, kde pracuje 20 vyškolených pracovníkov jednotlivých agent. Ja mám veľkú radosť z toho, že spúšťame klientské centrum v Novom Meste nad Váhom. Budeme efektívnejší, spoľahliví a otvorení pre všetkých našich ľudí, ktorí potrebujú vybaviť svoju agendu. V súčasnej dobe toho papierovania je nejako veľa, každý z nás máme nejaké osobné skúsenosti a vieme, že takýto spôsob uľahčenia styku so štátnou správou a samosprávou by bol vítaný a je vítaný. Vždy je dôležitá spolupráca medzi štátom a samosprávou. Dnes sa nám to potvrdzuje, že to fungovanie tej spolupráce je aj v Novom Meste, ale vôbec v Trenčianskom kraji ideálne. Aj preto bude v podstate jeden z mála krajov, ktorí budú kompletní do konca roku a v podstate aj v určitom predstihu. Chcem poďakovať bývalej prednostke Anke Halinárovej, ktorá vlastne začala tento projekt klientského centra, a keď stala sa primátorkou Starej Turej, tak nastúpila na jej miesto prednostka Andrejka Augustínova, ktorá sa zhostila naozaj veľmi dobre svoje funkcie a s kolektívom svojich spolupracovníkov urobili maximum, aby bolo klientské centrum otvorené na čas. Klientské centra boli na Slovensku zriadené vďaka reforme ESO. Ide o doposiaľ najväčšiu reformu od roku 1989 a mala by so sebou priniesť aj veľkú úsporu finančných prostriedkov. Na začiatku sa hovorilo o 1% hrubého domáceho produktu. Čo je zhruba 700 miliónov eur. Spolu s rozpočtom roku 2015 sme už na čísle 696 miliónov, čiže už sme vlastne v cieli. Ale tým, že mnohé tieto úspory sa vlastne agregujú do ďalších rokov, tak v roku 2016 je samozrejme veľmi pravdepodobné, že toto číslo výrazne presiahneme. Na Slovensku má byť otvorených 89 klientských centier, ktoré budú zabezpečovať kvalitu, transparentnosť a dostupnosť verejnej správy pre občana. Lucia Porubanová, televízia Pohoda.